Ahoj, som Jana Dukatová, som vodná slalomárka. Jani, ty si pamätáš, že aké to bolo, keď si bola prvýkrát v lodičke? Pamätám. Bola som prvýkrát na Karlovejskej zátoke a vtedy ma to tak strašne uchvátilo, že som chcela ísť na druhý deň znovu, ale bol víkend bohužiaľ, takže som sa čakala do pondelka, kedy bol ďalší tréning v lodenici a hneď v pondelok som išla na vodu znovu. Koľko si vtedy mala rokov? 11. Kto ťa k tomu priviedol? Do Karlovejskej zátoky som sa dostala cez kamarátov, ktorí tam chodili trénovať. Boli to moji susedia z chalupy a raz ma zobrali so sebou a odtedy vlastne som tam ostala. Kedy sa ti začína sezóna? Kedy ti začínaš s prípravou? Štandardne mávam na jeseň zhruba mesiac voľno a potom začína zimná príprava na suchu. Niekedy koncom januára vyrážame štandardne do Austrálie a tam začíname trénovať už na vode. Ale tento rok po tom olympijskom cykle to bude určite trochu odlišné. Budeme mať dlhšiu pauzu, aby sa telo zregenerovalo po tých 4 rokoch a možno budúci rok na jar skúsim aj nejakú inú tréningovú destináciu ako Austrália, pretože mám pocit, že už je to príliš veľký stereotyp. Prosím ťa, koľko za sezónu ty minieš lodi? Väčšinou mám na sezónu jednu loď, alebo v priebehu sezóny povedzme vystriedam niekedy aj dve lode, ale keďže dlho si zvykám na novú loď vždy, tak som nerada, keď musím meniť. Máš aj nejaký obľúbený grafický dizajn, ktorý ti musia dávať na loď? Nie, keďže tých nálepiek, tak brandingov na tej lodi, sponzorských je viacej, tak nedávam špeciálny dizajn na loď, mám ju jednofarebnú bielu, aby tie nálepky sa v tom nestretli. Koľko eskimákov ty vieš urobiť naraz? No to som nikdy neskúšala, koľko by som ju urobila naraz. Maximálne som robila asi dvoch naraz, keď sa mi prvý nepodaril. Ale tento rok som sa prevrátila iba raz. Nie je to pre teba doteraz ešte stále šok? Či už je to také, že úplná pohoda? Nie, nie je to šok, je to už taký automatický proces, že hneď, ak sa prevraciam, už viem, čo mám robiť, aby som sa obrátila rýchlo späť. A v podstate, aj keď potom mám plné oči vody, tak nie je to, je to taká bežná súčasť. A ešte mi povedz na záver, ak by sa nejaký mladý, úplne mladý človek chcel venovať vodnému slalomu alebo nejakému vodnému športu, čo je na tom to, prečo by sa tomu mal venovať, že čo je na tom to úžasné pre teba? Pre mňa je najúžasnejšie na vodnom slalome to, že je to šport, ktorý sa nenesie vo veľkom stereotype, pretože tých kombinácií bránok na trati sú milióny, takže každý ten tréning je trochu iný, trénuje sa niečo iné. A takisto každá divoká voda je iná. Takže kdekoľvek na svete pricestujeme, tak máme novú divokú vodu kvázi. Je to niečo, čo nepoznáme a musíme si na to zvykať, takže ten tréning nemá taký stereotyp.